Milan, ty si ešte podľa Roberta Fica duchovný trhán a kaviarenský povalač. A v podstate úplne najviac ho nahnevalo, ako si sa minule v Prešove rozčulil nad tým, keď Fico povedal, že v Kieve nie je vojna, alebo nad tým, že je schopný ísť len do Užhorodu. A označil si ho za premiéra malého zbabelého národa, ktorý nikdy poriadne nebojoval. A okamžite sa na tej dezinfo scéne objavili komentáre, že čo si to vlastne dovoluješ o Slovákoch hovoriť a že či nevieš o SNP a ako sa to vôbec vyjadruješ o tomto skvelom, sebavedomom a bojaschopnom národe. Milan, tak ako sa to vyjadruješ? No vyjadrujem sa ako duchovný trhan. Dnes to znovu zopakoval na hodine otázok. A zase? Dostal 20 otázok od svojich poslancov, že čo na to hovorí. A bolo aj heslo z 50. rokov povaleči z kaváren do polí a továren. To sa ešte len bude. Ešte aj k tomu trhanovi, no nie je to úplne kreatívne, ja som už zažil akože iné, ten zoznam si nepíšem, ale tak len námatkou, tak ja už som bol stroskotanec a samozvanec za komunizmu, formálne som bol nepriateľská osoba, to bolo v spisoch ŠTB, potom som bol janičiar a zapredanec, potom som bol, to bolo za Mečera, potom za Dzurinu som bol skupinkár, čo škodí štátu, potom teraz som liberálny fašista, duchovný trhán. To by som Ficovi povedal tak jen houšť a väčší kapky, toto není boh vie čo. Akože není, mohol si trochu dať viac práce. A k tomu zbabelému národovi, akože to je úžasné, jak sa teraz všetci vyrojili, že vikingovia. Normálne, či tu všetci odrazu, ja som si myslel, že oni by išli brániť tú krajinu. Úžasné, vikingovia, hrdinovia. No, možno akože pripúšťam, že som urobil miernu gramatickú, že to nebolo úplne šťastné vyjadrenie. Nemal som povedať, že možno zbabelý národ, lebo to nie úplne, ale že národ z babelcov som mal povedať. A Fico ako prvý medzi nimi, lebo sa bojí ísť do Kieva. No ale fascinuje ma to rozhorčenie, lebo tak čo si budeme hovoriť, no tak nikdy sme naozaj nebojovali. To nehovorím ja, to hovoria historici. Ten prieskum si pamätáte z pred 2 rokov, že keď sa pýtali ľudí, či by išli bojovať, či by išli brániť svoju vlast, 28%. Tak akože kde je ten zvyšok? A čo tak, akože... Píše teraz tie statusy na Facebook. Áno, teraz vypisujú. Nám vyhovuje, keď povieme, že sme holubičí národ, to nám akože sa páči, ale keď povieme, že to isté, že národ z babelcov, tak to sa nám nepáči. No, ten problém je proste, že my to bereme, ja neviem, prečo sa Slováci myslia, že máme tváriť ako bojovný národ. Viete, keby som toto povedal Čechom, tak sú podľa mňa úplne v pohode, lebo oni si z toho sami robia srandu a vedia, že sa im nikdy nechcelo bojovať. Nakoniec majú svojho Švejka, ku ktorému sa vzťahujú. Čechov nemôžete uraziť, keď im povedia, že sú zbablý národ, lebo proste to prijímajú ako holý fakt. Ten problém je samozrejme v tej argumentácii Slovenským národným povstaním, lenže ktoré ja považujem za najväčší výkon tejto spoločnosti v dejinách. No ale čo si budeme nahovárať? Proste Slovenské národné povstanie poprvé nebolo národné, oni ho vlastne pomenovali ako národné povstanie až komunisti v roku 1948, dovtedy sa volalo Banskobystrické alebo Stredoslovenské, lebo bolo také. Zabralo 1/5 územia celého Slovenska a to územie, na ktorom bolo povstanie, bolo zhruba 500 000 obyvateľov. No kde boli všetci ostatní? Kde bojoval niekto v Bratislave? Akože kde boli? Pričom tí všetci, ktorí tam bojovali, boli absolútni hrdinovia. Ale väčšina sedela zbabelo doma. Alebo jednoducho zbabelo. Ja viem, že tými židovskými príbormi. No áno. Ale ja chápem, že to je úspešná stratégia prežitia. Zbabelosť je úspešná stratégia, lebo zachránite si život. Sice teda za cenu poníženia, okupácie, neviem čo všetkého, ale zachránite si ho. Tak ja to beriem, ale prečo sa rozčuľuje? Prečo sa nad tým rozčuľujú? Len preto, lebo sa im to nepáči, keď im poviem o nich pravdu, tak dobre. A keby som to hovoril ja, však to hovoria historici bežne,
Mne sa povedal to, a jemu nikto nenadával, keď to Pálo Velikovský napísal vo svojom nádhernom románe Večne zelený, kde povedal o Slovákov, že viete, že všetky národy chcú vyriť nejakú hlbokú brázdu do dejín, iba Slováci, tí sa tešia z toho, že sú. A ešte aj po 100 rokoch si povedia, a stále tu sme. A tak buďme ešte. No to je nádherný obraz slovenskej mentality. A jemu sa to nikto nenadáva, a mne áno. Není to fér. No, ja ako povolaním bývalý historik skúsim do toho vniesť nejaký troška iný pohľad v tom zmysle, že my sme, tak ako teraz sme, tak vždy sme boli polarizovaný národ. Nikdy sme neboli tak, že môžete národ povedať o drvivej väčšine tých členov, príslušníkov. Vždy to bolo podelené. Vždy to bolo podelené na národ Tisov, Machov, Tukov a na národ, čo ja viem, Gabčíka, Karvaša, Goliána, Viesta. Potom, keď prišiel 68., tak bol to národ Husákov, Bilákov a čo ja viem, Šalgovičov, ale bol aj národ Silvestra Krčméryho, Srholca, Šimečku staršieho, Kusého, Hany Ponickej a tak podobne. Jednoducho má hlbokú pravdu veta podľa mňa, že v dejinách národa ešte sa nevyskytla taká tragédia, že by sa na nej niektorí členovia národa nechceli priživiť. A naozaj v tom 38.9. sa tá časť národa priživovala na tej tragédii, ktorá tu vznikla, ktorá postihla nás a postihla predovšetkým našich spoluobčanov jedného pôvodu. V 68.9. to boli zase tí, čo ťažili z normalizácie a tí, čo držali sa princípov a nejakých zásad. No a platí to doteraz, veď prišiel Mečiar so svojou víziou a teraz vieme, kto prišiel so svojou víziou. My sme naozaj polarizovaný, rozdelený štát a niekedy naozaj rozdiel medzi tým, kto má väčšinu, je 5 až 10%. A v tomto ohľade ja by som povedal, že o časti národa máš pravdu, ale nie o druhej. Monika, viem, že ti to ničím, ale musím niečo k tomu povedať. Ja by som to povedal trošku možno ináč ako Milan, ale má pravdu v jednom, že až takmer v genetickom kóde Slovákov je proste prežiť. Áno, na kone nemáme, tak utekajme. No. Ale v tomto sú Slováci a vždy boli nesmierne úspešní. A ja to teraz naozaj nechcem iba prevádzať na to, že je to sranda, lebo ja si napríklad, mnohí na Slovensku obdivujú Poliakov za ich heroizmus. Ja tiež patrím k tejto skupine. Ale viete, koľkokrát som narazil v Poľsku na ľudí, ktorí mi hovorili, že ale vieš, ten náš heroizmus, no tak dobre, tak sme urobili Varšavské povstanie a zahynulo v ňom 200,000 ľudí. No a to je asi trošku blbosť. No tak vy ste to asi tú vojnu poňali lepšie. Moc vás nepadlo, no tak morálne ste z toho nevyšli najlepšie, ale ste prežili. Hej, čiže ono to ako keby dá sa nasvietiť z rôznych strán. A posledné, čo poviem, to, čo by som ja skôr ako riešil, a o tomto na Slovensku debata veľmi nie je, že nie, že či Slováci bojovali dostatočne alebo nie, ale že či vždy máme tú schopnosť pridať sa na dobrú stranu. A teraz nemyslím na tú, ktorá víťazí, ale na tú, ktorá je morálne správna. Lebo viete, 1848 tu málo kto rozoberá ako rok, kde jednoducho pár dobrovoľníkov slovenských sa pridalo na stranu konzervatívnej Viedne proti buržoáznej revolúcii. A takto by sme mohli pokračovať. 39. rok, Slovensko, ktoré ako jediný spojenecký štát vlastne bolo pri začiatku druhej svetovej vojny, keď s nacistickým Nemeckom vtrhli slovenské vojska do Poľska. No a takýchto príbehov vlastne sme mali veľa. No čiže dávajme si na to skôr pozor, že s kým sme, lebo opäť máme ten problém aj dnes. Že tu je polovica populácie, ktorá pozerá na jeden darebácky štát s veľkým obdivom.